Vy sa pýtate a ja odpovedám. Peter, občan Branislav sa ťa pýta, aký máte názor na vášho protikandidáta Andreja Kisku? Pravdu povediac, pána Andreja Kisku osobne nepoznám. Dokonca som sa s ním nikdy ani osobne nestretol, tak ako iste mnohí občania. A viem teda to, čo vedia iste i mnohí občania. Že za ním stojí kariéra úspešného podnikateľa, že sa potom v nejakej chvíli rozhodol venovať sa charitatívnej činnosti a najnovšie sa rozhodol celkom iste oprávnene, že bude kandidovať na prezidenta republiky. Pán Andrej Kiska je z môjho pohľadu môj ctený súper a ten, s ktorým budem zápoliť o dôveru voličov. A tak, ako som opakovane povedal, rozhodne nemienim svojich ctihodných súperov akýmkoľvek spôsobom znižovať. Pri rozprave o volebnom zákone a limitoch na kampaň som si dokonca dovolil v parlamente vystúpiť celkom vážne a z hlbokého presvedčenia s obranou práva Andreja Kisku vynakladať hoc i veľké obnosy na svoju kampaň. Urobil som tak v plnom vedomí, že celá moja kampaň bude stáť nepochybne možno menej ako 10% sumy, ktorá bude stáť kampaň Andreja Kisku. Ale ak sú jeho peniaze poctivo nadobudnuté a zdanené, tak som nevidel dôvod, aby bol limitovaný akýmsi zákonom vo vynakladaní prostriedkov. Je jeho slobodnou panskou a občianskou vôľou vynaložiť svoje peniaze na svoju kampaň. A i to bol dôvod, prečo som vystúpil proti jednomu z paragrafov zákona, ktorý predložil minister Kaliňák. Ja samozrejme želám Andrejovi Kiskovi veľa úspechov a želám mu, aby tie prostriedky, ktorých iste nevynaložil málo, boli dobre vynaložené. A som odhodlaný brániť i toto jeho právo na drahú kampaň. Nie preto, že i ja kandidujem, ale jednoducho z princípu. Lebo v ústave nemá byť človek obmedzovaný vo svojom slobodnom rozhodovaní, ak sa deje zákonne a štandardne.